Zdravím všetkých sledovateľov stránky Meteo Gamer. Ako som vám v dnešnom krátkom príspevku slúbil, tak pripravil som pre vás moju verziu predpovedí, sezónnej predpovedí počasia pre nadchádzajúcu zimu 2024-2025. Ako už mnohí viete, tak ja používam tzv. Analogovú metódu, kedy sa pozerám na predošlé roky a snažím sa nájsť čo najviac podobných atmosférických spätných väzieb, ktoré ovplyvňujú počasie alebo ktoré majú silný vplyv na to, aké počasie môže nastať. Čiže v tomto prípade sa snažíme pozrieť jesenné tendencie počasia, čo nám naznačujú, že ako sa atmosféra správa. Keďže vidíme, že tu je predikcia El Niña. Vidíme, že v súčasnom období, v súčasnom stave je ONI index, El Niño alebo La Niña index niekde medzi 0 a minus 0,5. Čiže nachádzame sa vo veľmi slabej La Niñe. Tu vidíme veľa multimodelové varianty predikcie La Niñe v zimnej sezóne, napríklad stred sezóny mesiace december, január, február je taký multimodelový ansábel niekde medzi 0,5 až minus 0,5 až minus 0,1, čiže v tomto smere je dobre hľadať analógy rokov, kedy prevládala slabšia La Niña. Čiže máme tu takú situáciu, kedy sme mali z veľmi silného El Niña do ďalšej zimy sa to potom preklopilo do slabej. Myslím, že moderátna La Niña z toho nebude, čiže môžeme sa pohybovať de facto v intenciách slabej La Niñe. Ináč už vopred upozorňujem, že toto video nebude krátke, čiže kto si myslí, že takto sezónnu predpoveď počasia sa dá zbúchať za pár minút, tak trošku ho musím vyviesť z omylu, lebo sezónne predpovede alebo sa snažiť ich takto dopredu prezentovať si vyžaduje takúto matematickú schému, napríklad ako by som vám to vysvetlil, že A plus B plus C plus D rovná sa sezónna predpoveď. Čiže máte niekoľko faktorov, ktoré vy musíte dokázať dopredu na niekoľko mesiacov odhadnúť. A keď čo je len jeden z tých 4 faktorov sa rozhodne ísť akším smerom alebo sa bude správať ináč, tak je pravdepodobné, že aj vaša sezónna predpoveď bude nepresná. Čiže v tomto kontexte si musíme uvedomiť, že robiť predpoveď pre zimu v októbri je veľmi náročné a veľmi jednoducho sa dá pomýliť a urobiť zo seba tzv. Šaša, ako ja to zvyknem volať v mojich príspevkoch. Čiže pohybujeme sa v intenciách slabej La Niñe, čiže v tomto smere vyberáme kompozity rokov, ktoré prechádzali z El Niña do La Niñe. A zároveň ich si potom musíme odsledovať aj ako sa správali tie globálne konvektívne rozby vlny v jesenných mesiacoch v tých rokoch, aby sa nám tie naše intencie potvrdzovali aj v tej atmosférickej odozve, aby sme videli, že tá atmosféra reaguje podobným spôsobom tento rok, ako reagovala v tých rokoch. Čiže v tomto smere som vybral kompozity rokov zimy 98-99, 2007-2008, 2013-2014 a prekvapujúco aj 2002-2003. Ale keď sa pozrieme na historický, tak rok 2002-2003 tam, čo sa týka El Niña, nesedí, lebo tam prevládalo skôr slabé až moderátne El Niño, čiže takmer opačná reverzná situácia.
ale v tomto smere som si pomohol podobnosťou jesenných, ako sa správa atmosféra na jeseň. Vidím, že v októbri napríklad v 2002, áno, červená, red line is for October, takže vidíme, že v červenom v októbri začala tropická konvekcia v Indickom oceáne, vidíte Indian Ocean, a išla postupne do Maritime kontinentu, čiže ona sa správala skôr ako keby La Niña. Potom vidíme aj v novembri takisto urobila cyklus začiatkom novembra z Indického oceánu až do Maritime kontinentu. Čiže tá atmosféra sa v roku 2002-2003 fakticky správala ako keby bola La Niña, lebo v prípade El Niño sa hlavná konvekcia kvôli teplému, El Niño znamená teplý, tichý oceán, hej. La Niña znamená studený tichý oceán, ale El Niño teplý tichý oceán a tým pádom, kde je oceán teplý, tam sa tvorí jednoduchšia konvekcia. Takže v El Niñe zvykne dominovať konvekcia vo fázach 6, 7, 8, 1. Ale v roku 2002-2003 sa na jeseň správala atmosféra skôr laniňovsky. Vidíte, ako to stále kolovalo okolo Indického oceána a Maritime kontinentu. A takýmto spôsobom si môžeme pozrieť aj napríklad súčasný stav, kedy vidíme, že k dnešnému dňu, začiatku októbra, ja som, myslím, že už si pamätáte, ešte v auguste povedal, že keď sa dostaneme do 4-5, tak začne zábava v septembri, že sa to preklopí celkovo do dynamiky a teplo, výrazne teplo sa zmierni a tak sa aj stalo. A čo sa stalo, prešiel ďalší mesiac a zase sa v októbri sú predikcie 2024, nasledujúce týždne od ECMWF. Vidíte tu na 4. október, zase sa tropická konvekcia nachádza v Indickom oceáne. Čiže fáza 2, 3, 4 pravdepodobne dojde zase do 5 okolo Maritime kontinentu, ale vidíme, že tento typ slabej La Niñe generuje konvekciu a rozbij vlny okolo Indického oceánu a v fázach 2, 3, 4, 5. Čiže ja sa v tomto smere budem opierať o takúto prezumpciu, že aj v nasledujúcich mesiacoch sa táto 30 až 60 dňová konvekcia bude správať podobne. Čiže ako vidíme, ENSO predpoveď nám neskáče nejak veľmi výrazne do veľmi silnej La Niñe alebo zase do El Niña. Ona je relatívne stabilná vo svojej konfigurácii. Hej, vidíte tu, keď prejdem myšou cez rôzne tieto farby, tak ono sa to tak trošku chaoticky správa, ale keď dám myš preč, tak vidíte, že tie multimodelové varianty tých všetkých numerických svetových modelov ukazujú priemer niekde medzi 0,3 až minus 0,1, čiže budeme sa pohybovať v kontexte slabej La Niñe, v ktorej už vlastne de facto sme. Čiže atmosféra je spárovaná s konvekciou okolo Indického oceána až do fázy 6. Čiže fáza 2 až fáza 6 sú tie naše také indície, po ktorých sa budeme pohybovať. Čiže v tomto kontexte som preto vybral aj roky 98, 99, kedy sme išli z veľmi silného El Niña postupne do moderátnej, slabej až moderátnej La Niñe 2007-2008. Tiež išli sme v lete do slabej La Niñe 0,6-0,8. Ona trošku silnela koncom roka, ale tam je taký atmosférický lag, takzvaný lag, že opozdenie atmosféry na reakciu tých teplých a studených oceánov. Takisto 2013-2014, ktorý koniec koncov môže nakoniec výjsť ako najlepší analog, keďže tam bola
ensofáza veľmi konštantne podobná tomu stavu, čo je teraz. Vidíte minus 0,3, minus 0,4. Čiže tam sa správala veľmi staticky La Niña. Ona sa správa aj teraz tak viac menej staticky. Nevidno, že by nejak veľmi tá La Niña klesala až pod minus 0,1. Čiže ten rok 2013-2014 on bol zároveň aj rok v solárnom maxime, ktorý máme aj teraz. Čiže on sa možno, že z tých 5 analógov môže javiť ako najlepší, čo by nebolo veľmi dobré pre naše predikcie zimy, čo sa týka potenciálu snehu a mrazov, lebo ako vieme, tak ona akože v novembri nezačala veľmi zle, aj december bol relatívne taký ako v časti chladný, anticyklonálny, inverzný, ale potom to v januári úplne prešlo do takej ako kvázi nezimy, hej, takže v našej tabulke na stránke meteonetworks.it si vieme pozrieť kompozity podľa fázy, či je Niño, La Niña, alebo či je Enso neutrál. Vieme si pozrieť kompozity podľa mesiacov a podľa fázy MJO. Čiže v tomto kontexte sa snažím to zjednodušiť a skrátiť to video. Takže ja si myslím, že väčšinou budeme cykliť okolo fáz 3 až 5, 2, 3, 4, 5. Čiže a potom máme aj máme aj kompozitné anomálie, čiže my si vieme spätne pozrieť, ako vyzerali výškové anomálie v tých referenčných rokoch. Vidíte, december 98, 2007, 2013 a 2002. Čiže ako vidíme u mojej vybrané roky v decembri, keby som sa s tým viac pohľal, tak by som vám otočil hemisféru, aby ste videli lepšie. Červená, oranžová farba, žltá vyjadruje vysoký tlak vzduchu a purpurová modrá nízky tlak vzduchu. Čiže tu vidíme skôr tendencie k tlakovej výše v decembri, ale ona je tak nastavená viac severne, čiže ona je potenciálne nastavená na suché a chladné prúdenie. Takže tu sa musíme pohybovať v týchto intenciách, že ako by ten december nastúpil po novembri, keďže tieto analógy v roku 98, 2007, 13, 2002 napríklad oni v novembri produkovali dosť dlhé zaujímavé fázy ochladení. Čiže tu sa pohybujem zase v tendenciách, že naše MJO predikcia, ona začiatkom októbra bude v štvorke. Ona sa precyklí, lebo ona je 30 až 60 dňová. Ona sa pomaly precyklí a ja si myslím, že o ďalší mesiac, niekedy, a to vychádza presne v druhej polovici novembra, budeme mať ďalší taký ako keby push, snahu o tú konvekciu v tropoch, aby sa dostala až do fáz 4 a 5. A fázy 4 a 5 v La Niñe produkujú takúto zaujímavú anomáliu v novembri, kedy je tlaková výš, azorská tlaková výš až príliš severnejšie deflektovaná a tým pádom do strednej Európy by mal prúdiť studený vzduch. Čiže tu je dosť veľká pravdepodobnosť a viac by som favorizoval druhú polovicu novembra, že by prišiel nejaký výrazný vpad od severa. A potom, keby sme to skombinovali s anticyklonálnym decembrom, ktorý by možno dokázal zakonzervovať tú zaujímavú druhú polovicu novembra, tak by tam vznikla situácia, keby sa nám mohla udržať snehová pokrývka od druhej polovici novembra až po začiatok decembra. Lenže potom ja si myslím, že v decembri príde toho indické MJO, keď cez sezónne vlny pokračuje ďalej v decembri, tak ono potom
spôsobí aj takú hluchú fázu oteplenia a roztopenia snehovej pokrievky. Čiže osobne by som favorizoval tým, že budeme mať také dozvuky zimy začiatkom decembra. Okolo 2. týždňa decembra príde taký odmek a taká antizimná situácia. Lenže podľa analógov si myslím, že ku koncu decembra okolo Vianoc príde zase možno, že vrchol zimy, ďalší pokus o ochladenie so snehovými prehánkami. A keď sa pozrieme zase do januára, hej, tabulkový kontext okolo konvekcií v Indickom oceáne v januári, čiže Níňa fáza 2, tak ten nevychádza veľmi dobre, čo sa týka zimného potenciálu. V januári, keď bude dominovať slabé El Niño a bude konvekcia sa točiť okolo Indického oceánu, ktorá sa dosť často opakuje už teraz, tak vidíme, tie zelené a žlté farby sú zase vysokotlakové tendencie a tam tie sú nastavené príliš východne v našom území. Čiže január si myslím, že bude taký z 3 zimných mesiacov dosť antizimný, hej, takže podľa mňa december jednoznačne drží väčší potenciál chladu ako január. Január podľa toho, čo si ja myslím aj celkovo podľa atmosférickej odozvy súčasnej január vyzerá, že bude skôr taký antizimný. Niekde možno ostane inverzia, ale celkovo to vidím na dosť slabé zimné situácie. V prípade, že La Niña ostane v podobnej takej slabej moderátnej fáze a príde ďalší cyklus tropickej konvekcie zase do Indického oceánu, potom už zase február nevyzerá až tak zle, lebo február vo fáze 3, fáze 2-3, čo je tiež konvekcia v Indickom oceáne, už vidíme fialovú až modrú farbu v strednej Európe a tendenciu grónskeho blokovania, čo je červená farba. Čiže február by mohol byť teoreticky zaujímavý mesiac. Však keď sa pozrieme kompozit analógov, február 99 spôsobil veľkú kalamitu v Košiciach. Február 2003 bol veľmi mrazivý. 8 a 14 boli zase také o ničom februári. Čiže február on drží zase takú ako keby takú kartu neistoty. Hej. Keby sa nám dokázala konvekcia zopakovať zase okolo toho Indického oceána, tak február by mohol byť zaujímavý zimný mesiac. Čiže aby som to nejak zhrnul celkovo a to video stlačil do také realistickej časového nie pásma, ale by to video nebolo príliš dlhé, tak zhrniem to tak, že podľa mojich analógových a podľa mojich sledovaní atmosféry, ako sa správa túto jeseň, som vybral 4 roky a väčšina z nich indikuje dosť výrazný vpád v novembri. Čiže niekedy si myslím, že skôr v druhej polovice novembra dojde už k prvým snehovým situáciám a v nižších polohách. Podobne ako to bolo minulý rok. Lenže s tým rozdielom, že mesiac december by mohol byť nastavený lepšie tlakovo, ako bol minulý. Že mohol by sa nám ten chlad ako keby inverzným spôsobom hlavne uchovať. S tým pádom, že samozrejme príde nejaké to hluché obdobie, lebo tropická konvekcia a rozby vlny nie sú statické, oni putujú globálne, čiže samozrejme nastane aj v decembri taká nehostinná situácia pre zimné pomery, pravdepodobne od 2. 3. týždňa v decembri, ale potom by sa mohli mať okolo Vianoc a tesne po Vianociach zase ďalšie zaujímavé zimné počasie, ktoré by mohlo
pretrvať až niekedy do začiatku januára, s tým, že potom v januári by prišlo dosť dlhé hluché obdobie, kde vidíme, že Niňa fáza 2 v januári v negatívnom ENSO zase nastavuje tie cyklonálne situácie tak, že by sme boli dosť biedne na tom so snehom aj s mrazmi. A tam by neviem, či by len veľmi určité lokality, ktoré sú odolné a veľmi inverzne, tendenčne inverzne priaznivé, by možno uchovali snehovú pokrývku, ale celkovo by boli tie snehové situácie v januári biedné. Lenže keby sa zase ďalší cyklus opakoval vo februári, tak máme takú, by som povedal, 50% šancu, že z tých analogových rokoch by nám to mohlo klapnúť, že by mohli prísť ďalšie silné fázy ochladení vo februári. Ale zase v kompozitoch sa nachádzajú aj roky ako 2013 a 2007, čiže február 2008 a 2014 boli veľmi antizimné, ale zase 99 a 2003 boli chladné. A tu spočíva tá neistota toho februára, keď sa môže opakovať taký hluchý január až do konca zimy, ale myslím, že máme väčšiu pravdepodobnosť, že ten február nedostane taký hluchý, ako ostal minulú zimu, ale že sa to preklopí niekedy koncom januára do zaujímavých zimných situácií. Čiže takto nejak vidím zimu z môjho pohľadu, že v druhej polovici novembra nám Niňa prinesie vpád od severu, kvôli tomu, že tropická konvekcia nám podobne ako v septembri pôjde aj do 4-5 a 4-5 fázy prinášajú takéto rozby vlnenia. Všade tie výše, níže sú tak severo-južne, nie sú západo-východne, ale sú tak severo-južne nastavené. Čiže tým pádom by nám mohlo nastať aj severné prúdenie v novembri. Neviem to teraz určiť časovo, ale skôr by som favorizoval druhú časť novembra. S tým, že rozdiel v decembri medzi minulým rokom a týmto rokom je, že tento rok by december mal byť viac tlaková výš nastavená severne a mohla by byť viacej snehová pokrývka v decembri odolná, aj keď budú určite stavy, kedy sa nastanú aj odmeky, ale si myslím, že okolo Vianoc, počas Vianoc, tesne pred nimi alebo tesne za nimi až do začiatku januára zase možno, že príde aj taký vrchol celej zimy. Tým, že potom zase indická konvekcia nám prinesie dosť hluchý január a vo februári to vidím tak 50/50, že 50% šanca, že by sa to zase otočilo na vpády od Sibíra do strednej Európy. S tým, že táto zima by sa od tej minuloročnej líšila hlavne v tom, že by bol február zaujímavejší a december by bola snehová pokrývka odolnejšia ako minulý rok. Čiže tak nejak by som zhodnotil zimu 2024-25. Tak dúfam, že som to vysvetlil. Tak čo sa týka synoptickej situácii alebo načasovania, tak relatívne jednoducho. Čo týka snehového potenciálu, tak bude záležať od toho, či tie vpády budú konvektívne bohaté, alebo budú konvektívne len sústredené na náveterné strany, lebo budeme podľa mňa tento rok zažívať aj dosť dlhé fázy takej inverznej zimy, kedy bude chladno, ale ten chlad bude podmienený výškou snehovej pokrývky. Čiže tam vidím rozdiel oproti minulému roku. Vidím oveľa viac situácií, kedy bude šanca na zakonzervovanie snehovej pokrývky. Lenže ona nemusí byť veľmi bohatá, keďže december vyzerá dosť tak, že podľa kompozitov, že tlaková výš bude dosť veľkú časť Európy pokrývať a tým pádom tie tlakové níže budú skôr juhovýchodne od nás, čiže veľa snehu by v decembri nepriniesli. Čiže väčšinu mesiaca
vlastne začiatok by sme sa viezli na tej novembrovej vlne sneženia a potom by sa museli počkať 2 týždne takého hluchého obdobia v decembri s tým pádom, že by potom mohlo prísť fáza, kedy táto tlaková výš by sa snažila potlačiť sa viacej, aspoň z časti koncom roka, smer Grónska, kde by nám priniesli bohaté snehové a mrazivé periódy medzi, dajme tomu, 20. december až 5. január. Ja to tak ohraničím, hej, ako potenciálne veľmi zaujímavé obdobie, s tým, že potom od 5. do nejakého 25. januára bolo hluché, anticyklonálne počasie s takouto nejakou synoptikou tlakovej výše na východ od nás, s tým, že február bude držať tu tie karty neistoty podľa toho, či sa zase tropická konvekcia bude snažiť dostať do Indického oceánu v slabej laníne, lebo keď sa to stane, tak môžeme mať veľmi zaujímavé kompozity rokov 99 a 2003, kedy prišli veľmi silné mrazy. Čiže február je taký 50 na 50, no. Ťažko to teraz v oktobri povedať, že ako bude vo februári. Ja si to potom, ako viete, ďalej rozložím, ako sa bude blížiť zima, tak ja si pozriem si všetky tie spätné väzby, či sa budú podobať tým analogovým rokom. A keď sa budú podobať aj synopticky, aj načasovaním, tak vám budem s väčším optimizmom dokázať povedať možno, že aj upresniť tie dátumy, ako niekedy zvyknem upresniť tie dátumy dokonca až s niekoľkodňovou presnosťou. Takže možno, že sa to podarí aj teraz, keď to budem vedieť, dokázať mať čas odsledovať. Čiže toto video už má pomaly 30 minút, takže kto ho dokázal dopozerať, tak vám gratulujem. Dúfam, že som ho podal takým jednoduchším spôsobom, ktorý je zrozumiteľný, a ak sa vám páčilo, ja ho hodím na YouTube, hodím ho na kanál, a ak sa vám páčilo, tak ho zdieľajte, komentujte, odporúčte svojim známym, aby sme mali čo najviac sledovaní, aby čo najviac ľudí o nás vedelo, lebo myslím si, že tento spôsob metodológie u nás nerobí nikto a má aj dobrú striedavo viac menej tendenciu k dobrým úspechom, čiže bola by škoda, keby sme tento kanál nejakým spôsobom nedokázali promovať ešte trošku viacej, hej, a keby ste boli ochotní, alebo keby sa ma veľmi páčila moja aktivita, tak viete, ako nás podporiť aj inými spôsobmi. O tom už písať nebudem teraz a ďakujem ešte raz za čas strávený sledovaním týmto videom a držme si palce, lebo väčšina sledovateľov stránky má rada zimu, mrazy a není z vás veľa takých, ktorí preferujú takú hnusnú, upršanú, teplú zimu, aké sme mali posledné roky. Takže takto s týmto konštatovaním sa s vami teraz lúčim a ako vravím, ja sa budem predbežne ozývať v tých 3 až 6 týždňových predpovedných intervalov, ktoré sú dosť dôležité k tomu, aby sa dokázali upravovať tie predpovede, alebo ich potvrdzovať, alebo nejakým spôsobom vám to podať tak, aby ste to pochopili, že čo nás čaká. Takže zatiaľ toľko odo mňa. Majte sa, príjemný večer.